Padneme! Ešte raz? Áno, dáme ešte raz, raz? ale najprv napočítame do 10. Ešte raz. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Chlapci, ale spomalte trošku, Rebeka nestia za vami kročkami beže. Dobre. Teraz počkáme na Rebeku. Rebeka si musí... Ahoj, Rebeka. Kuky, Tribeka, zakývaj do kamery. Ahoj, papa. Ura, papa. Papa, dobre. A chlapci, ukážte sexistiky. To bude the best story video of the YouTube, my friends. Aha, počkať. Táro pramen, Tominko. Úplne poho. Hola. Mr. Marek. Tominko je úplne poho. Tiger. Marko. Zasmej sa. Máte sa, Uro. Karolinka. Uro, máte sa. Rebečka. Jessy. Pozri, Jessi. Má! Ty kokos, Koľko také bola to na je výstave. ukážkový Marek, pes. máte sa. Máte sa. Uro, máte sa. Krásne, že si nastojíš. Ja, dobre.